K dlhoročným aktivitám Holíčskej základnej organizácie Slovenského zväzu telesne postihnutých patria aj športové hry. Členovia výboru ich pripravili aj tohto roku, v piatok 9. októbra. Táto akcia je obľúbená. Každý rok sa zúčastňujeme vo väčšom množstve. Tuto dneska pokazilo trošku počasie, pretože ráno bolo napršané hmlisto, tak si snad mysleli, že bude zima, ale to dobre je aj takto, ale tí najvernejší prišli. Na obľúbenom športovom podujatí sa zišlo takmer 30 záujemcov o zdravý pohyb a zábavné súťaženie. V priestoroch klubu seniorov ich v mene mesta Holíč prišiel pozdraviť vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. Účastníci sa potom presunuli do priestorov záhrady, kde na nich čakali 4 súťažné disciplíny. Z doterajších 5 úloh organizátori nahradili 2 novými prvkami, ktoré preverili presnú mušku súťažiacich v hádzaní na cieľ. Zvyšné 2 disciplíny pravidelní účastníci športových hier poznali už z predošlých ročníkov. Hod loptičkou na pyramídu z plechoviek i ruské kolky boli úlohami, v ktorých sa súťažiacím darilo najviac. Dobre ide. Dobre ide. No, vidíš to. Celkovou víťazkou sa stala Valéria Svinkáseková, ktoré sa podarilo nazbierať 250 bodov. O 60 bodov menej získala v poradí druhá Viera Havlíčková. Na treťom mieste so ziskom 160 bodov sa umiestnil najúspešnejší z mužských účastníkov Jozef Balovič. 10 najlepším organizátori na záver odovzdali vecné ceny, ktorými prispeli mesto Holíč a miestny spolok Slovenského červeného kríža. Mužskí účastníci a ich ženské súperky si ocenenia zhodne podelili presnou polovicou. Aj tohtoročné športové hry telesne postihnutých sa tešili pomerne veľkému záujmu. Väčšina patrí k pravidelným účastníkom, niektorí sem zavítali po prvý raz. Počuli sme, že to je dobrá zábava tady to, tak sme radši prišli. Že niečo sa mi podarilo, šípky sa mi podarili. Tento rok sa mi nedarí, minulý rok sa mi darilo lepšie, ale inak dobré. Slabé. Prečo? Á, tak nedarilo sa. To sú nové disciplíny. Páči sa mi veľmi, vždycky chodím a bavím ja to. Aj dobrý výsledok sa mi podaril u pixli. Pixle. Ako je zrejmé, na športové hry chodia členovia Holíčskej organizácie telesne postihnutých radi. Prežijú tu príjemné chvíle s priateľmi, spoločne sa porozprávajú a samozrejme zašportujú a zabavia sa. Ak im to zdravie dovolí, o rok sa na tomto podujatí v Holíči určite zídu znova.